Dobré ráno vám želáme. Je tu spolu s nami Štefan Marko, majiteľ penziónu, ktorému sa začal rúcať biznis po 10 rokoch a potreboval do svojej reštaurácie nový svieži vietor. A ten prišiel v podobe Martina Nováka s reláciou Na nože. Vítajte v Teleráne. Dobré ráno. Je to aj Števková partnerka Mirka. Pozdravujeme. A ja ďakujem všetko dobré. Aj tento poklad trojročný, ktorý nám tu vniesol taký výchor do nášho štúdia, ale však nech sa baví. No a máme tu teraz aj takú pravú ruku tvojej kuchyne a tvoju pravú ruku, a to je Andrej Rod, šéf-kuchár, ktorý ti pomal zostavovať jedálniček a nakopnúť možno to všetko, čo nefungovalo. No tak vítajte. A poďme sa rovno venovať tomu, čo sme mali možnosť aj vidieť minulý týždeň v poslednej epizóde Na nože. Myslím, že takou ústrednou témou a aj čakajú naši diváci, aby sme sa na to opýtali, bol alkohol na pracovisku u teba v kuchyni. Toto už je, dúfam, minulosťou. Dúfam aj ja, že je to minulosťou. Ja už nepracujem, no ten proste začal po relácii piť. Nedal sa s ním nejako dohodnúť a musel som mu dať výpoveď. Andrej zase ten prestal piť. Každý deň mu dám fúkať, keď príde do roboty. A už vie? Už vie fúkať? Alebo mu to stále nevie? Tak, ako mu to stále nešlo. Sa snaží tak, že... Navrhujem, poďme si to aj pripomenúť, ako to vyzeralo v show. Ešte si zabudol mu dať fúknuť, ja som zvedavý. Kto ti to zapíska? Ešte fúkaj. Števko. No, ukáž. Nevlázem. No, 1,5 promile, super. Si pil alkohol, Andrej? Áno, dal som si malé pivo. No, tak... Malé pivo? 1,5 promile? Vyzerám jak idiot? Nie. A ty si normálne tak sprostý, že dojdeš ožratý. Andrej, chod do mnou. Ozaj. Martin, ty si sa predtým, ako si prišiel do tejto reštaurácie, stretol s problémom na pracovisku, ktorý bol alkohol? Čo sa týka relácie? Nie, my som tak vo všeobecnosti v živote, že či máš skúsenosť s tým, že sa to v reštauráciách deje? Stáva sa to, tak príležitosť robí zlodej, jak sa povie. Čiže tam tí ľudia pracujú s alkoholom a veľakrát samozrejme, že sa stane aj v lepších podnikoch, keď môžem povedať. Je to proste taký fenomén, že áno, aj alkohol na pracovisku býva často a Števo určite nie je nejakou výnimkou. Tak bohužiaľ, no aj takí ľudia sú v gastronomii, ale tak Štefan spravil správnu vec a u nás to funguje takisto. Takže je to také štandardné. Aj, ešte aj ako ten ty postup. Si bol taký, že si dôveroval svojim zamestnancom a keď ti aj povedali, že nie, nepil som, tak si povedal, že OK, no povedal, že nepil. Aj ťa to naučilo, asi možno to také známe heslo, že dôveruj, ale preveruj, že... Asi áno. Teraz už nedopustíš, aby sa niečo takéto opakovalo. Nie. Môžu sedať chlapci po šichte, keď idú do nejaké to pivo, ale ja som rád, keď nepijú vôbec. Ale zohnali sme ďalších dvoch ľudí do kuchyni, čiže sme posilnili trošku ten tým. Aj kuchára, aj jednu pani, ktorá má skúsenosti teda s varením. A celkom nám to dobre padlo teraz, že Jano odišiel a mám ďalších dvoch ľudí a dúfam, že to bude fungovať aj bez toho alkoholu. Aj ty si ako šéf možno nezvolil úplne najsprávnejší prístup smerom k zamestnancom, čo sa týka komunikácie. Aj to si poďme pripomenúť, ako to vyzeralo. A bude kríku. Chlastav si zas. Čo si? No, prepáč. Prídem to skontrolovať. Keď to nebude na poriadku, máš výpoveď. Všetko prehrievať. Ako to mám prehrievať? Do parničiek, sem, na platňu. Števo, pozri sa. Vieš, ja som to vravel dopredu, aby ste mi to povedali, ako to mám robiť. Čo ti mám povedať dopredu? Ako má zohrievať pire? Toto potrebuješ povedať? Že chytíš lyžičku a dáš si ho sem? Nesranduj so mnou, stačí. Ja nedokážem robiť v strese. Ja akože, ak tu chceš na mňa kričať, tak kríč, doberiem sa, idem do... Števo práve ochutnal svoju medicínu. Zistil, ako je to pracovať pod tlakom, keď na ňu niekto kričí. Tak, ako má vo zvyku on na svojich zamestnancov. A sám vidí, že takto sa pracovať nedá. A tie Martinové slova to celkom vysvetlili. Ty si nám povedal, že ty si kľudná povaha. Ale videli sme, že ako si dokázal byť niekedy, tak, nazvime to pravým slovom, nepríjemný smerom k svojim najbližším. To sú ľudia, s ktorými si to rávil každý deň a pomáhali ti s biznisom. Teraz si ochutnal, tak ako Martin povedal, vlastnú medicínu. Mám stále pocit, že ma zazdievaš, keď o tom rozprávame. A mám pocit, že chceš povedať, že toto nie som ja, ale videli sme to. Áno. Už je to minulosť? Áno. Alebo ako to? Proste oni pili.
A medzi nami neboli dobré vzťahy vôbec. Mm. Vôbec. Najmä skrz ten alkohol, lebo keď je niekto... V gastronomii sa aj do varenia používa alkohol. Mm. Čiže oni ten alkohol majú aj v kuchyni. Keď chce, tak si dá fľaši vína alebo nejakého rumu. Ale tie vzťahy sme kvôli tomu, ako oni odflákli potom tie jedlá. Mm-hmm. Človeku niekedy rúpnú nervy. Áno. Preto sme len ľudia. Martin, ty si takýmto spôsobom nastavil zrkadlo? Povedal si, že toto bude tá cesta, aby si... Tak ono to tak nejak vyplynulo zo mňa samotného, pretože v tej kuchyni je milión emócií. A nebolo to niečo cielené voči Števovi, ale jak sa ten deň vyvíjala tá príprava v tej kuchyni a keď tuto pán vedúci pár vecí mu tak ušlo stranou, tak to bol nejaký z mojej strany nejaký prirodzená reakcia, ktorú mám aj u seba v kuchyni, keď samozrejme nejaké veci sa nerobia tak, ako majú. Tak jak to vypálilo, no, celé. Na toto som sa chcel opýtať, že v takej kuchyni je asi bežné, že niekedy tam treba zvýšiť hlas. A akože skorej, kedy sa tam nekričí, no, lebo to je proste o tých emóciách. Ale tam asi si to človek neberie potom so sebou, že nie, to bola, neprenáša to na druhý deň. Jednoducho treba spraviť nejakú vec, tak sa zvýši hlas a tým pádom je o tom. Nie sú to sú není nejaké osobné útoky, alebo to není nejaké niečo osobné. Je to skorej pracovná záležitosť a ja u seba v kuchyni, samozrejme aj moji kolegovia koľkokrát dostanú, ak sa povie, za uši, ale ja som ten typ, ktorý otočí list a na druhý deň je nový deň. Čiže aj tí ľudia, každý máme inú náladu, každý deň inak sme nastavení a je to úplne normálne, že to proste niekedy máme buchne. Máme novú šéfku kuchyne. Áno. Aj štúdia. Je to také štandardné, si myslím, ale každý normálny, racionálny človek si otočí list na druhý deň, vyčistí hlavu a ide na novo. Mirka je medzi nami. Kedy, alebo už tie emócie sú teraz pod pokličkou, že už sa zmenil ten prístup aj Števkov? No, ak mám pravdu povedať, tak je o viac než 80% kľudnejší. A to je dosť. Neviem, či je to tým, že tam ten Janči nie je. Uh-huh. Ťažko povedať, ale... Aj tebe sa lepšie pracuje, predpokladám. Určite áno. Uh-huh. Bol to dobrý nápad ísť do tejto show? Myslím si, že áno. Ľudia chodia, sú zvedaví. Vyslovene prídu a pozrejú na vás, že... A decka, môžeme sa s vami odfotiť? Vy ste tá Mirka? Je to zlaté, je to milé a... Môžem povedať, že chodí viacej ľudí určite. Martin, už len zo zvedavosti. Martin určite pomohol, bude pomáhať aj v ďalšej epizóde. Navrhujem, aby sme nahliadli na to, čo nás čaká a potom nám možno, že ty doplníš nejaké iné pikošky. To je neuveriteľné, Maťo. Tento falafel, pozri, nikde nikto naravňa. Ľudia sa pozerajú, točia, krúťa hlavami. Nemám komu povedať, aby to objednávku vyniesol. Idem vyniesť ja. Prosím ťa, sústreď sa. Ďakujem. Čak, a nepovedali ste mi, že ste ho našli? Nevidel som ťa pol hodinu, to asi preto. Jasné. Akože prepáč, ale toto keby mne ako šéfovi podal u mňa v reštaurácii, tak ju zožerem aj s topánkami. Proti srsti. Hej. Nech sa majiteľ reštaurácie snaží asi akokoľvek, tak nekvalitný personál je niečo, čo dokáže bez problémov položiť reštauráciu na kolena. A to uvidíme v najnovšej epizóde Na nože. Pôjdeme do Nitry? Pôjdeme do Nitry. Bude to reštaurácia, ktorá bola na periférii Nitry. Topila sa problémoch, samozrejme. Ja som mal taký pocit z tej reštaurácie, že aj keď som prišiel pomôcť a chcel som urobiť čo najviac preto, aby sa ten podnik postavil na nohy, jednak dievčatá boli stratené, to aj divák uvidí počas teda tej večere, ale na druhej strane mne na tom ako keby záležalo viacej, aby sme ten deň úspešne dotiahli, ale nebola tam vôľa ostatných ľudí a... Potom musí prísť krik opäť. A potom ale páči sa mi, veselo. Že teraz už keď vidíš tú ukážku, tak sa aj tak usmievaš. Áno, tak je to také úsmevné, že vidím, že ako sa to celé vyvrbilo, ale tak tie pocity priamo tam v ten deň boli aj vo mne veľmi zmiešané. No veď ako to dopadne, tak to sa dozvieme už dnes večer. Andrej, tebe ďakujeme, že si dnes vytvoril naozaj nádherné jarné pokrmy, ktoré vyzerajú úžasne, voňajú ešte lepšie. Vám želáme, aby sa vám v reštaurácii darilo, aby tí ľudia, ktorí chodia teraz, aby sa k vám vracali.